Ináč neviem, či ste počuli, ale ruský streamer Melstroj dá tomu $300,000, kto vybehne normálne na ihrisko počas finále Ligy majstrov vo futbale. Tento to spravil počas PSG versus Barcelona, to bolo, ja neviem, to bolo semifinále alebo dačo také, neviem, ale tento spravil, neviem, koľko tomu to dal, ale vo finále prvý, kto takto vybehne na ihrisko, dostane $300,000 od neho, to je extrém, to je normálne začať nový život, čo ti jebe, to je brutál. $300,000, vieš čo to je, ti jebe, $300,000. Takto, musíš mať jeho meno na tričku, neviem, aj spredu, aj zadu asi, takto, cez celé Melstroj, aj vzadu, aj vpredu. A máš to. A máš $300,000. Len sa musíš dostať na ihrisko, aby ťa videli kamery proste a všetko. Aby si to proste bolo zobrazené, vieš, v telke všade. Jeho menom. Ľudia za to dajú, hocičo. Ako $300,000 je dosť. Vravel, že druhému dá tak $50,000. Že keď tam sa nájde ešte druhý, čo tam vyjde, takto, s jeho menom. Ale prvému dá $300,000. Čo ti je, vieš čo to je? Brutál. Takže, ak si niekto v finále Ligy majstrov, ukáž. Wembley, čiže je to v Londýne a finále je 1. júna. Čiže 1. júna, ak idete niekto do Londýna na finále Ligy majstrov, tak nech sa páči. Môžete si zarobiť $300,000. Krása, do piče. $300,000, len tak. Čo ti je, brutál.